Dobrý deň, vážení diváci. Dnes je Svetový deň zdravia, tak tomu venujeme najviac pozornosti, ale predstavíme aj nových členov dozornej rady Matice slovenskej v Srbsku. V relácii prinášame aj záber z večierka harmonikárov, ale aj zo second hand bazáru. V štúdiu dnes uvítam až dvoch hostí. Verím, že sú to všetko dobré dôvody na to, aby ste vy nasledovnú hodinku strávili práve pri TV obrazovkách. Svetový deň zdravia si pripomíname 7. apríla a v tomto roku ten sa nesie pod heslom Primárna zdravotná ochrana, základ univerzálneho pokrytia zdravotnej ochrany. Je toto deň teda, keď si treba pripomenúť na to, koľko je vlastne dôležitý zdravotný životný štýl. O našom zdraví budeme sa rozprávať s mojím dnešným hosťom. Je to doktor Igor Zolňan. Vítejte v štúdiu. Dobrý deň. Ďakujem, že ste ma zavolali do vášho štúdia. Teraz pracujete v Starých Bánovciach na pediatrii. V Nových Bánovciach. Poznáme vás aj z pohotovosti v Starej Pazove. A na úvod vás poprosím, aby sme možno povedali, že čo je to zdravie? Môžeme to nejako definovať? Áno, po definície Svetovej zdravotníckej organizácie zdravie je stav kompletnej fyzickej, duchovnej a sociálnej pohode a nie len akože stav neprítomnosti choroby a slabosti. Čiže fyziologicky hľadené, to je jeden dynamický systém, ktorý znamená ovisí o... Teda nie len to, že sme chorí, keď nás niečo bolí, keď fyzicky cítime, že niečo nám je, ale všeobecne. Keď máme teda ako aj zdravý duch, aj zdravý vôbec štýl a prostredie okolo seba. Áno, tá definícia Svetovej zdravotníckej organizácie je jedna idealistická. Čiže definícia, aj po tej definícii môže sa povedať, že skoro nikto nie je ani zdravý. Môže byť 5% ľudí na planéte. No ale potrebné je ten dok, aby sa išlo k tej ideálnej tak definície, aby sme ťažili k tomu. Teda, čo je zdravie potom? Zdravie znamená dynamický jeden systém, ktorý ovisí o vplyvu okolia na náš organizm a opačne, znamená od nášho organizmu na okolie. Teda na všetko, čo je vôkol nás. Vieme, že každý človek vlastne má právo na zdravotnú starostlivosť. Ako by sme to mohli vysvetliť? Môžeme. Musíme prvo rozlišovať, že znamená právo na zdravie a právo na zdravotnú starostlivosť. Právo na zdravie má každý človek, je zagarantované v tentoká zdravotnú, znamená zdravotná organizácia svetová. Tentoká vraví, že každý človek má právo na zdravie. A teraz na zdravotnú starostlivosť zabezpečuje tak štát. V našom štáte ústavou je zagarantované, že zdravotnú starostlivosť vo voľakej nepohode, čiže ak je ohrozený život, má každý. Znamená, každý človek, bol to obyvateľ nášho štátu alebo nie. A v všetkých druhých prípadoch zdravotnú starostlivosť majú právo na zdravotnú starostlivosť od strane nášho štátu, majú právo deti, potom osamelí rodičia s deťmi do 7. roku, potom ženy v druhom stave, aj ženy, ktoré majú deti do 1. roku. Teda to sú tie nejaké definície, to sú vlastne tie pravidlá, ktoré máme v zákonoch a to, čo možno toľko to pacientom ani neznamená, ale možno treba pacientom hovoriť viac v tom smysle, že veľmi je potrebná, čiže dôležitá prevencia. Aby sme teda už zašli trochu do tej samej medicíny. Teda koľko je prevencia vôbec dôležitá pre naše zdravie? Veľmi je dôležitá, ale keď rozprávame o prevencii, myslíme na prevenciu chronických a ťažkých ochorení. Takže ak rozprávame o chorobách, ako čo sa akutné choroby, zápal hrdla a
niektoré a slično. Čiže... Tomu nemôžeme predísť? Pa, alebo ťažšie? Nemôžeme, ťažšie, veľmi ťažko, znamená, tak tie mikroorganizmy sú všade okolo nás a nemôžeme ich zaobísť nejako. Hlavne, keď povieme, že tá prevencia, niekedy si pomyslíme, alebo tak laicky, že aha, teraz sú pred nami jarné dni, ale obyčajne v jeseň, keď sa blíži zima, tak potom sami sebe nejako hovoríme, aspoň ja, že treba brať čo viacej vitamínov. Je to časť prevencie? Práve pred takýmito chorobami, teda hrdlo, prechladnutie? Nie. Nie. Keď rozprávame o prevencii, myslím, znamená, rád som o prevencii chronických a ťažkých chorob, ako čo sú rakoviny a podobné. Takže a one sú zariadené, znamená, v našom štáte, našim zdravotníckym systémom. Čo to znamená prevencia? Znamená to pravidelné prehliadky? Áno, to znamená pravidelné a kontrolné prehliadky, ktoré sú systematizované a sú... Teda sú pravidlá, podľa ktorých a ako sa regulujú tie prehliadky? Obyčajne sa lekári alebo tenka povolávajú pacientov na tie prehliadky, navzájom deti, ktoré chodú na tie kontrolné prevencie, odnosno kontrolné prehliadky a prevencie drog školy a aj počas školenia. Teda prakticky tie systematické prehliadky, ktoré majú deti, patria do tejto prevencie. Áno, taktiež starší ľudia, to sú kontrolné prehliadky, čiže screeningy, ako sa u nás volajú, pre rôzne rakoviny, ktoré u lekári budú od týchto času znamená povolávať ľudia, aby prichádzali na nich. Uh-huh. Koľko sú staropodloženia vlastne zodpovední voči sebe? Aj my sami ako pacienti musíme byť zodpovední voči sebe a navštíviť svojho vyvoleného lekára a poukázať na to, že niečo nie je v poriadku v nejakom prípade. Alebo možno, keď aj cítime, že nič nám nie je, treba z času na čas zavítať k lekárovi a urobiť práve také nejaké všeobecné kontrolné prehliadky. Žiaľ Bohu, to je niečasto. Znamená, ľudia zriedkavo chodia za to, že sa hanbia. To sa najviac myslí na ženy, ktoré by mali chodiť gynekologovi častejšie. Takže vravia, že ženy, ktoré skončili svoj generatívny period, čiže sú staršie od 50 rokov, by mali častejšie chodiť ako ženy v generatívnom periode, lebo sú častejšie rakoviny u nich napríklad. Taktiež z času na čas by bolo na čím odísť lekárovi a hľadať si možnosť prehliadky na cukorovku, znamená, aby sa videlo, či majú cukor zväčšený v krvi a podobne. Čo to znamená častejšie? Netreba predsa byť aj v tom zmysle, že chodíme každý mesiac, možno raz ročne, dvakrát ročne, alebo ako často by také prehliadky boli dobré, vítané? Bolo by dobre, keby to bolo aspoň raz ročne. To by bolo jeden veľký úspech. A čo hovoria vlastne štatistické údaje? Koľko ste boli aj v službe pohotovosti, aj teraz na pediatrii, aj vôbec koľko viete z rozhovoru s kolegami, alebo ste možno hľadali nejaké štatistické údaje? Čo to najviac trápi staropazovčanov? Staropazovčanov netrápi nič viac ako v druhých obcach nášho štátu. Sú to najčastejšie, žiaľ Bohu, znamená rakoviny. U ženách sú to rakoviny prsníka a maternici a u mužov sú to rakoviny pažeráku a hrubého čreva. Teda to sú tie štatistiky a vlastne keď hovoríme aj o štatistiky, aj o vôbec tejto súčasnej dobe. Či táto súčasná doba prináša možno nejaké nové choroby v zmysle, že sme nervózni, máme rýchly život, rýchlejšie, než to naši predkovia žili. Či aj to môže zapríčiniť, vyvolať nejaké ochorenia? Dnes sa všetko viac rozpráva o tom syndrómu rýchleho života. Takže
navzájom je tentokrát to veľkou súčasťou nášho väčšieho ochorevania od rôznych chorôb, ale najväčšou súčasťou ochorievania je styl života. Znamená nepravidelné chovanie, výživa, nepravidelná výživa, fyzická neaktivita a nestaranie o svojmu telu a nechodenie lekárom načas. Vám niekto z pacientov povedal, doktor, ale ja som nestihol doma jesť, lebo som celý deň bol niekde. Nie je problém, mali ste taký prípad, že sa vám niekto tak vyžaloval zo srdca? Nie je problém, že oni nestihli jesť, nebo vedie v tom, čo sa je. Znamená, Svetová zdravotnícka organizácia naznačila, že sa napríklad, že je napríklad dymené meso a meso, ktoré má v sebe nitrity, čiže to sú salami a podobné, sú kancerogéne. A to sú na prvom mieste, znači kancerogéne materie, ktoré dovádzajú do rakovinov pažeráku a druhých častí digestívneho systému. A ako sa vyhnúť napríklad šunke? Alebo možno to s nejakou mierou jesť? Je z mierou, áno. To je, nepreháňať? Áno, nepreháňať, častejšie jesť varenú a pečenú chovu a sa trochu dodržiavať toho, čo sa je. Keď ide o prevenciu, teda hovorili sme o tom, to, čo prináša tento mesiac v Staropazovskom dome zdravia, sú aj dve poradne. Mohli by ste nám povedať, teda poradňa pre diabetikov a tiež aj pre chorých na obličky? Áno, to sú, znamená, nefrologická poriadňa. Tu robia traja lekári, sú tu, oni sú internisti. A k nich sa môže dostať, takže tentokrát sa, ak máte nejaký problém, sa hlásite vášmu všeobecnému lekárovi a on vás pošle, znamená, ak posle jeho prehliadky vás pošle k tým lekárom, ak je to potrebné. V súvislosti, aké máte rezultáty a ťažoby. Koľko by sme sa mohli dotknúť v tomto vysielaní všeobecne o tomto, o našom zdraví, ako rozprávame? Či by ste záverom mohli dať nejakú všeobecnú radu pacientom, všetkým našim vlastne divákom a poslucháčom? Áno, aby dbali na svoje zdravie a aby sa hlášali častejšie lekárom, keď majú ťažoby, a aby počúvali svojich lekárov. Veľa vody, veľa napríklad sviežeho ovocia a zeleniny, aspoň nám toho, ktorá už nebude chýbať v týchto jarných dňoch. A možno hudba? Pomáha hudba nášmu zdraviu? Pomáha, áno. To je jedna dobrá rada. Teda dobrá hudba na našu dobrú náladu. Ďakujem veľmi pekne vám za účasť v našej relácii. A práve si vypočujeme aj túto radu, že hudba nám môže prispieť k dobrej nálade. Navrhujem, aby sme si pozreli, ako to bolo pred týždňom na večierku harmonikárov v Starej Pazove. Najmladší staropazovský harmonikár Alexej Mitnáver má iba 4 roky a on spolu so svojím otcom Dankom otvoril večierok venovaný tomuto nástroju pod názvom Harmonika moja, poďme do Pazova. Harmonika je veľmi populárny nástroj v Starej Pazove a podľa počtu účastníkov, ktorých bolo okolo 30 všetkých generácií, má aj svoju budúcnosť. Ty hrávaš na harmonike? Kto si to kúpil? Za rodinu. Sa ti páči, keď hráš? No. A vieš aj spievať? Viem! Ako bolo dnes večer? Sa ti páčilo na javisku spievať? Aha. A čo hovorí ocko? Teda váš Alexej má iba 4 roky. Vy ste spolu s ním vystúpili. Bolo to jeho prvé verejné vystúpenie? Áno, prvé vystúpenie. Pán Alexej veľmi volí našu hudbu, slovenskú hudbu. Takže skoro pani každý večer, ale 3 raz do týždňa troška ja i vám hudieme, ni za dlho, ale vám po celý deň harmonikulem. S ňou sa šeta, hudie aj tak. On bol spokojný asi podľa toho, koľkokrát dnes vychádzal na javisko. Čo vy hovoríte vôbec ako niekto, kto sa zaoberal hudbou, zaoberá o tomto večierku? A bolo veľmi pekne a mne bolo posebno pekne za to, že môj najmladší syn vyhrával s náma.
veoma mal to rad, njemao tremu, ništa, vidjeli ste i sami, to ako da navek je dohadzao svema i hudava, naozaj pekne bol. 85-ročný Jan Filip začal hrávať pred 7 desaťročiami. Bol najstarším účastníkom programu, v ktorom si zaspomínal na minulosť a úvodom povedal, že v Starej Pazove boli najprv iba huslisti. Tam v nejakých 60 rokoch sa zjavil Ľuban Tomič, ktorý počal prvý na harmoniky hrať staropazovské piesne na Ľubichove harmoniky. Pozdejšie posle z toho ten Tomičovaj už keď ako sa viac sa nezjavoval, postali Bači Maco Turanom hrávali, potom hrával Bači Janko Medveč Medo, potom hral Kukučka, hral Máto, hral Potram, potom posle Pavel Dobroňovský si kúpil harmoniku, posle tých všetkých som sa zjavil ja, aj Kováč Jan Gecov. Toho volali Geci. Boli sme veľmi, my dva sme boli veľmi dobrý tandem. Hrali sme v Starej Pazove, ja svadbu, on hral na gramatičné harmoniky a ja na diatonky. Voľa keby Stará Pazova bola populárna s tým, že sa hrávalo na tých diatonkách, Ľubichových harmonikách, trišorových. A veľmi to išlo rytmicky. Dneska máme mnoho týchto harmonikárov, ale sa nám trošička vymiešalo aj s druhých dedinou tentoká piesne, tak máme trošička, nemáme ten rytm, ako to bola, kedy sme my robievali starší harmonikár. V programe vystúpili samoukovia, ako aj školení hudobníci, aktívni členovia spolkového orchestru či iných skupín, ale aj Miroslav Hadrík, etnomuzikolog, ktorý sa dejinám pazovskej hudby a harmonike venoval vo svojej diplomovej práci. Tá celá história, čo sa týka prisťahovania Slovákov na dolnú zem, takzvanú, od roku 1770 až po súčasnosť, toto obdobie skúmame. Je to také komplexné, celkom zaujímavé, ale je to také, že proste prešlo, tá staropazovská pieseň proste prešla takou, by som povedal, že takými piatimi etapami všetkých tých vývojov, čiže poľnohospodárstvo ako začiatok tej ľudovej hudby musím spomenúť, lebo poľnohospodári, pastieri, spojené je to s píšťalkou. Tie hudobné nástroje v podstate vyrábali si sami, pričom hrávali tie svoje pesničky, odkiaľ došli. Z tej hornej zemi, síce nebolo to z jedného mesta, boli to z viacerých, tak ďalej. Potom sa dostali tie aerofóny, čo boli gajdy. Gajdy sa vyskytovali vlastne v srbskej kultúre. Tým pádom pri tej srbskej kultúre aj staropazovčania Slováci počúvali tie pesničky a vlastne tie všetky ozdoby, čo sa im ľúbili, tak vlastne dávali do tých svojich slovenských piesní, ľudových piesní. A tým pádom vlastne vznikala taká ornamentika, ornamenty vlastne tej staropazovskej ľudovej hudby. Pritom prechádzame potom do ďalšej etape, kde vlastne vzniká tzv. Tamburášky, ten orchester a vlastne je to tam, že prichádza kontra, tamburáška, kontrabas, husle. A už v 30. rokoch potom začína vlastne tak, že do tohto orchestra takzvaného prichádza harmonika. Tým pádom je to obohatené o niečo, o tú harmoniku, o ten sprievod a tak ďalej, tej harmoniky. A celkový vývoj tých pesničiek je zložitý, čo sa týka toho, že by som vám porozprával teraz od začiatku po koniec, lebo tam sa spomína aj tá pentatonika, jak sa to, tie ornamenty, jak sa robili a tak ďalej. A jednoducho išlo to tou stranou, že tá ľudová hudba vlastne prišla do toho štádia vyvíjania, kde vlastne
kde vlastne tí ľudia si obľúbili tie pesničky, ktoré boli vlastne s tou takzvanou srbskou pesničkou prepojené na Slovensku. Práve to je niečo, čo je vlastne aj čo dáva špecifikum pazovskej piesni, čiže hudbe. Presne tak. Je to proste, je to aj tá pazovská pieseň je iná, keď sa porovná napríklad s Vojlovicou, s Petrovcom, s Kysáčom. Proste my sme vylúčili, nemáme čardáše, máme iba pomalú, rýchlu estu a rubato. A tým pádom je to špecifické a je to, hlavne aj ten spev je iný, jak v ostatných regiónoch vo Vojvodine. Aj Jan Brdka začal hrávať ešte v detstve a potom sa venoval štúdiám akordeónu. Po mnohých rokoch zahral pred svojím obecenstvom. Máte pravdu, už je to 24 roky, čo som tu prvýkrát na tomto pódiu vystupoval. Ale teraz sa už akordeónu nevenujem profesionálne, zostáva to na také poloprofesionálnej úrovni, by som povedal, ale je to tá láska. Láska na celý život určite je, ale ja som mal takú zaujímavú otázku od môjho dedu, nebohého, ktorý sa pýtal, že Janko, že čo robíš? Že dedo, hrám. Vrej, že dobre, ale čo robíš? Tak na konci sa to tak aj nejak vyvrbilo, že akordeón zostal koničkom a venujem sa teraz ničomu inému. A prečo si zvolil vtedy akordeón? Ja som začal na husliach, lebo však môj hra na husliach a keď som mal asi 2 alebo 3 roky, len tie husle boli veľké a nejak som ich otrieskal o zem. No a nejak som sa k tomu klavíru ťahal len tu na, aj otec, aj všetci nejak hovorili, že tak akordeón na dopazový patrí, čo sme aj videli, koľko je tu akordeonistov, koľko je tu histórie a vôbec som nespravil chybu, že som sa k tomu venoval. Je to nástroj, ktorý má uplatnenie nielen v ľudovej hudbe, ale aj koncertnej, jazzovej a tak ďalej, takže určite správna voľba. A ako bolo dnes večer na javisku po toľkých rokoch zahrať? Tréma, strašná tréma, pred svojim publikom hovorím. Vzadu sme sa všetci rozprávali, všetci mali trému, aj tí ostrilaní. Ja som zahral, neviem, nespočetne veľa koncertov. Mimo, po Európe, po svete som pochodil. Ale pred tým domácim publikom, tak to je má to váhu, má to ťarchu, nie je to jednoduché. Ja som sa triasol, jak keby som mal znovu tie 4 alebo 5 rokov. Tedy som ani tú trému nemal, tedy to tak nejak samo išlo. Obavy, že bude večierok zdlhavý s ohľadom na počet účastníkov, boli zbytočné. Každý si zvolil inú pieseň, niektorí vystúpili v duete alebo si zavolali speváka, čo program spestrilo a rozhovory o dejinách pazovskej hudby so zaujímavými anekdotami, ako aj odborné slovo o harmonike, dali koncertu na váhe. Obecenstvo malo iba slová chvály. Super, tak by mohlo byť častejšie. Vám sa páčilo? Extra. Nemám reči. Znači, toto je fenomenálno. Máš zim, tu toľká isto u hudov, aj baš im bolo pekne bolo. Kto toto vymyslil, svakamu času. Kto sa toho sečil, myslím, je to harmonikáčov, pazové, aj sme nevedeli, koľko je to. Páčilo sa. Čo to bolo zvláštne? Pa zvláštne bolo teraz, keď všetci dovena za hudy. Naozaj je to krásne. Pamiatka bude pekná, aj dlhá. Takého to voľa, čo na čím viac. Každý bar druhý mesiac, aby nám troška dalo chuť do života, do voľu. Veľmi pekne. Celý večer diváci nešetrili dlaniami a asi najväčší potlesk dostal Vladimír Žolnaj Žole, keď zaspieval starú pieseň Keď pôjdem z Pazova. Keď pôjdem z Pazova, tam sa mi mať uvať. Pazovské ťobčence, verbu vám uvať. Mojim vzorom, tak poviem, boli všetci harmonikári. Ja som bol zaľúbený do harmoniky, tak všetci harmonikári, aj keď som počúval harmonikárov, tak aj na televízii, tak ďalej, znamená, môjim vzorom bola harmonika. Ja som sa zaľúbil do harmoniky, tak nemôžem povedať pre niektoré človeka, že vzor, ale harmonika mi bola vzor. Bola a zostala? Áno, áno. Vieš možno, koľkokrát si spieval, alebo koľko piesní vyspieval? Neviem, to by bol voľaký
načim specijalni digitrom, a i vratiti film dozadu o švedskoj, bolo bi to vrba. A čo je to na tej harmonike, že je tvojou láskou? Tam nije i specifický zvuk, ktorý ona, ako povem, ako hra, to ten sam zvuk ma prilakal gu harmoniki, a jednoducho bolje druge instrumenti, kjer je sami pačili, ali harmoniku sam najvec mal rad. Zato že mala i ljavu, a i pravu ruku. I tu sam mogu dostać na mene harmonika, jer mogu hrati sam. Nije bo mu način nikto, ani husli, ani baza, nikto. Tu maš mali orkester, kjer je majster dobri, tak harmonika stači. Je šťastný, že sa harmonika stala tradíciou v ich rodine, lebo na nej hráva aj jeho syn Igor. A nie sú jediná rodina, v ktorej sa tento nástroj prenáša z generácie na generáciu. Organizátori nezabudli ani na voľakedejších hudobníkov. V predsieni divadla sa premietali staré nahrávky a na videoprezentácii fotografie tých, ktorí už nie sú medzi nami. Je údaj, že teraz je to v Starej Pazove okolo 50 harmonikárov. Ja som na 100% spokojný. Poďakujem sa všetkým mojim kolegom, ktorí prišli, ktorí sa zúčastnili. Ešte raz touto príležitosťou pozdravujem tých, ktorí sa nemohli zúčastniť, žiaľ Bohu. Ja som spokojný. Dúfam, že aj obecenstvo je spokojné. Teda bolo plné a myslím, že bolo to pekné, bolo to niečo iné. A myslím, že je to super. Hoci bola plánovaná iba jedna spoločná pieseň na záver, obecenstvo v plnej divadelnej sále si vyžiadalo až tri a spievalo spolu s účastníkmi. Polovicou marca v Bartskom Petrovci sa uskutočnilo výročné zhromaždenie Matice slovenskej v Srbsku, keď boli aj vymenovaní noví členovia dozornej rady. Práve nová dozorná rada stretla sa koncom mesiaca v Starej Pazove. Najprv by som sa možno venovala tomu zasadnutiu, ktoré bolo v Bartskom Petrovci, keďže máme takú, ja si myslím, že peknú novinku, že sme dostali aj štvrtého podpredsedu v rámci Matice. Áno, v krátkosti by som len, aby sme neobťažovali našich divákov a poslucháčov, boli tedy stanovy, akože najdôležitejší bod, lebo sú tam nejaké technické nedostatky. Potom, tak ako čo ste povedali, bol zvolený štvrtý podpredseda Matice slovenskej Srbsku, odvolaná bola dozorná rada a vymenovaní boli noví členovia dozornej rady. To by bolo ako také najdôležitejšie, čo sa udialo na tomto zhromaždení. Skôr, že sa venujeme dozornej rade, môžeme len počuť mená tých podpredsedov, ak to nám je nový. Nový podpredseda nám je Jan Krivák, to je z Belehradu, jeho kompetencie sú Belehrad aj ostatní Slováci Srbsku. Teda nový podpredseda Matice slovenskej v Srbsku, ale aj nová predsednička dozornej rady Libuša Simendičová zo Starej Pazovy. Vy ste práve mali teraz konštitutívne zasadnutie. Čo sú vaše ciele a možno či ste vlastne videli aj v doterajšej činnosti a pôsobení tohto telesa nejaké problémy? Áno, videli sme aj problémy, ktoré sme všimli si, že boli. Napríklad stalo sa to, že nebola viacej taká dôvera, čo sa týka Matici, a to chceme, aby sa vrátilo. Taktiež budeme robiť na tom, aby dobre meno Matici sa zachovalo, aby Slováci boli svorní, a taktiež budeme pracovať, aby hlavným, Matica vlastne, aby bola hlavným tým buditeľom slovenského toho národného povedomia. To sú nejaké hlavné veci, ktoré budeme robiť v následnom periode. Mohli by sme počuť, kto sú vlastne novými členmi dozornej rady? Samozrejme, to je Janko Belaň, pán Pavel Baláš, pán Zlatko Lechard a pán Jan Kolár. Témou tohto dnešného zasadnutia vlastne bolo konštituovanie. Čo by ste možno ešte vytýčili ako také dôležité, keď ide o činnosť samotnej Matice a vás v dozornej rade? No tak, najdôležitejšie na tom zasadnutí bolo konštituovanie. Sme si zvolili predsedníčku, pani Libušku Simendičovú, a sme tak
nejak začali črtať obrysy tej našej práce, ktorú by sme si želali, aby sme toto, čo pani predsednička povedala, predovšetkým vrátili dôveru matičiarom, vrátili dobré meno matice, aj aby členovia matice to naše povedomie budovali, alebo vracali, alebo ho zodvihli na vyššiu úroveň, čiže aby sa napred dostali Slováci, ktorí sú Slováci presvedčenia a nie Slováci z osobných záujmov. A normálne, aby sme doriešili takú, ako by som povedal, trochu prázdnu činnosť matice, ktorá nastala už dlhoročnými nesvárami v rámci matice. Či možno sú niektoré prostredia, kde je tak najväčší problém, alebo v smysle nefungovania slovenských inštitúcií, a kde by matica musela alebo mohla zasahovať? Konštatovali sme, aj už dlhší čas je konštatovaná nečinnosť určitých simomsov, jednoducho, ktoré sú, jestvujú, ale sú nečinné. Potom je značne sa zmenšil počet členstva. Konštatovali sme, že sa nám deti menej zapisujú do slovenských škôl a tak ďalej. To sú také vitálne problémy, ktoré my chceme zliadnúť a podnietiť ostatné orgány aj vedenie Matice slovenskej v Srbsku, aby sme to nejak napravili alebo zveľadili ešte. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Keď chcete niečo k tomuto doložiť, keď nie, tak bude príležitosť, aby sme sa ešte rozprávali o činnosti Matice slovenskej v Srbsku ako strešnej organizácii, ktorá vlastne by musela byť všade a podporovať činnosť Slovákov na všetkých poliach. Áno, aj podporovať, ale robiť aj transparentne. Nech sa vidí presne, čo, kde, ako. Myslíme, že to je základ všetkého. Na budúci víkend sa uskutoční medzinárodná konferencia v Starej Pazove, a to na tému Veľkonočné tradície staropazovských Slovákov, čiže paničke. Jeden z tých organizátorov, profesor dejín Jaroslav Miklovič, je mojím hosťom. Ja som aj úvodom povedala, že dnes v štúdiu vítam dvoch hostí. Hovorili sme o zdraví a teraz o niečom, čo je tradícia, čo je pekné a čo ešte stále prežíva v Starej Pazove. Sú to paničky. Vítejte v štúdiu a povedzte mi, čo to bude za konferenciu, kto organizuje a čo sa dozvedieme na nej? Ďakujem na povolanie. Konferencia je spravená z dvoch príčin. Prvá príčina je, že chceli by sme paničky ako obyčaj zapísať do nemateriálneho dedičstva Srbska. Znamená to by asi, že by to bolo prvé, čo my dolno Slováci v Srbsku máme zapísané do toho nemateriálneho dedičstva. Ako obyčaj, keďže to obyčaj, ktorá zotrváva iba v Starej Pazove. A ako druhé, snažíme sa a bude to vlastne prvá manifestácia do 250-ky príchodu Slovákov do Starej Pazove. Sama tá konferencia je koncipovaná tak, že fakticky ona bude trvať 1,5 deň, znamená v sobotu 13. na ten úderný deň, kde máme zahlásených hostí zo Slovenskej republiky, z Maďarska, domácich etnografov. Potom budeme mať predpremiéru filma Paničky, ktorú minulý rok nakrúcala slovenská redakcia Televízia Nový Sad. Dajú nám taký zostrih 5-minútový. A potom budeme mať také ako pracovné dielne, znamená časti kroju, obliek, ako sa ktorý volá a tak ďalej. Znamená, aby sme mali od počiatku do konca a v nedeľu spolu s hostiami máme naplánované ísť do niektoré domácnosti, znamená vidieť, ako to vypadá, keď prídu tie deti, potom spoločne s nimi do kostola, znamená, aby sme zatvorili jeden celok. Čo znamená, v sobotu teda celý deň budú aktivity, je to vlastne zorganizované tak, že budú aj prednášky a budú aj tie nejaké dielne. To je jedna otázka, druhá, kde to bude a či kto má záujem, môže prísť, či je otvorené pre verejnosť. Áno, koncipovali sme tak, že v doobednejšej časti budú akože referáty. No, nie sú to tie klasické prednášky, znamená, budú tu už nám známa ekipa, doktor Čukan z Nitry, doktor Mihálik z Nitry, potom Katarína Királiová, ona je predsednička Ústavu pre kultúru Slovákov žijúcich v Maďarsku, Katarína Mosnáková-Bagľašová,
doktorat teraz pracuje na metodickom centre Slovákov žijúcich v zahraničí Banskej Bystrici. Domáci etnológovia, znamená Anna Sečová Pintírová, riaditeľka Múzea vojvodinských Slovákov a Marian Pavlov. Ináče toto sme zorganizovali spoločne, znamená kultúrno-umelecký spolok Hržina Janka Čmelíka, potom Historicko-národopisná komisia pri Matici slovenskej a Múzeum vojvodinských Slovákov. A ešte potom o 17.30 bude promocia knihy Kultúrne tradície Slovákov v Srieme, ktorú v Lani začali robiť a aj dokončili táto skupina z Nitry. Je to vlastne kniha, ktorú skrátka iba predstavili, keď bola zima s knihou v Starej Pazove a teraz budeme mať tú opravdovú promóciu. Áno, budeme mať tú opravdovú promóciu, takže potom o tej pol šiestej v predsieni, v divadelnej sieni predsieni sami, pretože tam máme dosť priestoru, povoláme aj týchto druhých, ktorí boli ako zdroje informácií, znamená Binguľa, Erdevík, Šíd, Dobanovce, Luk, Boľovce, normálne aj Pazovčania, znamená všetci sú vítaní, aby prišli a všetci sú aj vítaní na tejto konferencii. Čo znamená, bude to také malé stretnutie sriemskych Slovákov? No konečne už po dlhšom čase myslím si, že dávno sa nestretli sriemskí Slováci, výjimoc čak festivalu Sriem spieva, ale myslím si, že toto je preto celkom inakšia záležitosť. Takže je to pekný úvod do tých 250 rokov príchodu Slovákov. Povedzte mi vy ako dejinár, s ohľadom na to, že kto všetko prichádza, teda hostia, sú to vedci zo Slovenska. Teda oni sa zaujímajú o dejiny tunajších Slovákov a zvlášť staropazovských. Presnejšie sú to etnografovia, národopisci, znamená oni z tej odbornej stránky. To nám bol aj cieľ. Čo sa týka samých dejín, samej histórie, tu sme poprosili pána farára Igora Feldiva, aby niečo z tej strany vyrozprával o tom všetkom. Takže ako hlavný vedúci toho všetkého budú mladé sily Anna Sečová Pintírová, riaditeľka múzeuma vojvodinských Slovákov a Marian Pavlov, ktorý je etnograf, tak sme poprosili, aby sme ich do toho zapojili. Takže máme tak rozšírenú tú, nie kotované iba za Pazov, ale nám pomáhajú aj zo strany. Viem, že vy skúmate aj dejiny Pazovčanov, ale zohľadom na to, že je to vlastne vašim povolaním, koľko ste skúmali iné dediny, v zmysle, či ste niekde nakúkli, že tie paničky, kde ešte boli a či naozaj všade zanikli paničky okrem Pazove? Bačky sa to volala Kyselica napríklad, chodilo sa s Kyselicou, to je niečo podobné. Text piesni, vlastne nápev piesni je istý, text je inakší. Niečo podobné bolo v Serenči a aj v Aradači. S tým, že napríklad tu Pazove sa to zachovalo. Čo ešte zaujímavé, Pazove napríklad niekde až 1931-32 sa palila morena. Čo ja som nepočul, že u dolnozemských Slovákov sa napríklad tá morena ako bábka zapálila a hodila do potoku niekde za dedinou, čak aby odniesla tú zimu a všetko to zlo. Aj na koncert s Betlehemom sa chodila aj Pazove, kým to chodenie s Betlehemom sa nám zachovalo ako tradícia dnes vo... Golubinciach a medzi Slovákmi vo Vojlovici. Myslím, že práve Slováci aj spomínali ten Betlehem, že je to späté teda s Golubinčanmi. Práve toto prostredie také, aké je multietnické, má teda nejaké tie zvyky, ktoré sme si možno či vypožičali, alebo sa naučili jedni od druhých. Myslím si, že ten Betlehem, morena a paničky, že to prinesené z pravlasti, vlastne pravlasť zo Slovenska. Takže to je modifikované možno do niektorých týchto. Ale tieto paničky, zvlášť pretože tu ide o deti, oni sú preto tak zaujímavé. No. Práve potom aj táto kvetná nedeľa bude o to slávnostnejšia a verím, že možno aj viac skupín detí sa zjaví v kostole, len keby počasie žičilo, teda aby tie paničky mohli tak pekne vyobliekané navštíviť pešo vlastne všetkých tých, keď by sa im podarilo pešo, alebo aspoň pred kostolom, aby mohli spoločne zatancovať. No, ja dúfam, že bude naozaj pekné počasie. Ak sa nám podarí, budeme mať ešte jednu sprievodnú manifestáciu. Chceli by sme spraviť takú menšiu výstavu starých fotografií paničiek, takže... Kde bude tá výstava? Isto bude tam, znamená, ak sa nám podarí, chceli by sme asi 10 takých tablónov, trochu väčších, aby nám to bolo spravené. Kto má na starosti tú časť programu? V
Čo sa, naše bola iba organizácia a sám harmonogram, znamená kto, kedy bude, ako bude, to sme zverili v Múzeum vojvodinských Slovách. Ale hovorím o samotnej výstave, kto to pripravuje? Istotne. Tiež len. Naše bolo nájsť fotografie, prepožičať si fotografie, takže sme to posunuli. Povolali sme aj ženské spolky, poslali sme pozvánku, znamená Kovačica, sa mi zdá Petrovec, Pivnica a Hložený. Pošľu, alebo je už poslané aj do Golubinec, takže by sme chceli to trochu tak rozšíriť. Vzhľadom na to, že bude aj ten bazar veľkonočný, mm-hmm. takže malo by byť pekne, no taká. Všetko sa uskutoční vlastne toho 13. a 14. Áno. aj bazár veľkonočný, tradičné podujatie, ktoré organizujú ženy pôsobiace pri spolku, áno. bude tiež v sobotu. Takže budeme mať všetko na jednej hrbe. Teda pekná, pekná udalosť, aby všetci naši staropazovčania, ale z iných miest zavítali do Pazovy v ten deň. Buď si niečo vypočuli z histórie dolnozemských Slovákov, najmä pazovských, alebo pozreli tie staré fotografie, videli, čo to vlastne, ako sa pripravujú v Starej Pazove na kvetnú nedeľu. Veľkonočný bazár tiež niečo tradičné, ktoré sa poriada v Starej Pazove. Ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť ďakujem našej relácii. A vlastne, keď ide o podujatia v Starej Pazove, je ich neúrekom a stále. A pred týždňom, čiže v piatok, sa ukončil jeden bazár, ktorý prebiehal na Hurbanovskej fare. A bol to bazár, jarný bazár používaného odevu a obuvi. Tak teraz si pozrieme ešte, ako tam bolo. Second hand v doslovnom preklade z angličtiny znamená z druhej ruky. Toto slovné spojenie sa u nás udomácnilo a označujú sa tak najmä obchody s použitým šatstvom, ktoré slangovo voláme aj sekáče. Bazár je vlastne obchod, predajňa či trhovisko so starším tovarom. My sme s kamerou nakúkli na starú Hurbanovú faru v Starej Pazove a porozprávali sme sa s koordinátorkou second handu Annou Malkovou. Dá sa vôbec počítať, koľkýkrát sa koná takýto bazár a kto je organizátorom? Áno, je toto 23. bazár v poradí. No je to takých už 11-12 rokov. Organizátor sú oltárny krúžok žien Tabita. Ja som koordinátorkou. Odkiaľ máte všetok ten tovar, všetky tie šaty, obuv? No to nám prinášajú naši spoluobčania. Máme tak dvakrát do roka zbierku. Vždy to zahlásime aj v kostole, aj cez médiá, takže ľudia potom prinášajú to, čo nepotrebujú a ešte niekomu môže poslúžiť. Niekedy máme aj zo zahraničia, tento raz máme menší počet zo zahraničia, zo Slovenska niečo prinesené. No v ponuke sú pánske, dámske oblečenia, obu, detské, sú to aj nejaké doplnky do domácnosti, hlavne posteľné prádlo alebo nejaké doplnky do domácnosti, proste pohári, šálky a tak. Hlavne všetko je, tak povedať, 100 dinárov. Sú takí, ktorí prvýkrát prišli, aj keď je to už zažitý bazár, že dlhšie sa koná. A prekvapia sa niektorí, práve máme tu jednu návštevničku, ktorá sa prekvapí, že 100 dinárov len. Teda od 100 do 1000 dinárov. 1000 dinárov sú kožené bundy a kabáty. Kožené kabáty, ináč obyčajné sú 200 dinárov, 300. A na čo sa využije ten výťažok z predaja? No, na rôzne účely to používame. Tento raz máme naplánované, aby sme do sakristii, teda v kostole, urobili jednu skriňu, kde sa budú odkladať veci, ktoré ináč sú nám na rôznych miestach, sú to aj vázy, ktoré sa v kostole používajú, sú to aj rúcha, ktoré sa menia podľa toho, ktoré je, či je pôst, či je, ktorá je doba. Takže na tie účely použijeme a používame aj na zdokonaľovanie, čiže na tábor v Crikvenici, vždy zasielame jednu spolusestru. Koľko dní trvá ten bazar, odkedy dokedy je otvorený a ste tu stále aj vyprítomná, alebo ako je to s organizáciou? No, každý deň sa striedajú po dve sestry, nie som stále ja prítomná. Niekedy chodím každý večer pozbierať peniaze, zamknúť a kľúče dať inej spolusestre, ktorá bude zajtra, a niekedy aj nie, niekedy si to vymieňajú same. A bazár trvá od pondelku, piatok sa končí.
pobednejších hodinách, od 14. do 19. hodiny. Ešte možno na záver, ako ste spokojná s účasťou? No, zdá sa mi taký menší úpadok. Musím uznať, že už také 2-3 bazary nazad je taký menší úpadok, že menšia je navštívenosť. Alebo nepotrafíme po dobu, keď to konáme, že sú práce, že sú ľudia v zahradách, vo viniciach a tak, že nemajú času, alebo možno aj menšie záujem proste. Alebo sú viac tých second handov v meste, takže si aj tam pokúpia. Takže, ale prinášanie, čo sa týka prinášania, môžeme byť vždy prespokojní. Prinášajú aj počas bazáru, kým trvá. Tak o teraz, keď sa budem pozerať do skrine a budú tam nejaké kúsky, ktoré už nepotrebujem, mám ich zbierať a potom, kedy bude najbližšia zbierka zase, najbližší bazár? No najbližší bude v jeseň. Akže sa vám tie veci naozaj niekde robia neporiadok, tak môžete ich priniesť hocikedy u pokladníka, v uradujúci hodín pokladníka. Od teraz teda, ak narazíte vo svojej skrini na kúsky, ktoré už nechcete, buď ich môžete recyklovať v zmysle, že ich využijete na nejaký iný užitočný účel, alebo ich zbierajte a doneste potom na evanjelickú faru s dobrým úmyslom na ďalší second hand bazár. Pred týždňom sme hovorili o biblickej olympiáde. Ide teda o súťaž žiakov základných a stredných škôl zvoliteľného predmetu náboženstvo a dnes sa venujeme hodinám náboženstva v Pazovskej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Naša Mária pobudla na hodine so žiakmi nižších ročníkov. Blíži sa Veľká noc, jeden z najvýznamnejších sviatkov kresťanov, kedy si pripomíname zmŕtvychvstanie Ježiša. Deti sa o takých i podobných témach môžu dozvedieť najmä od svojich rodičov, starých rodičov, ale takú možnosť majú aj v škole, už aj na prvom stupni, v rámci voliteľného predmetu náboženstvo. Prečo dali prednosť tomuto predmetu pred občianskou náukou a ako sa im na hodinách páči, to už je otázka na žiakov. Keď zazvonilo, prvá si vošla do triedy. Prečo si sa tak tešila na náboženstvo? Za to, že ho veľa volím. A čo tu robíte na týchto hodinách? Pa obično hľadíme voľakedy filmy, hráme, aj voľakedy robíme do pratovného zošitu, aj... Máte aj domáce úlohy z náboženstva? Nie. Ako stráviš veľkonočné prázdniny, čo budeš robiť? Pa, budem sa hrať so sestrou, ona isto chodí na náboženstvo, aj budem sa hrať so svojou druhou sestrou, so sesternicou. Ja som si vybral náboženstvo, lebo už som v prvom a druhom ročníku chodil na občiansku, tak som aj raz chcel skúsiť na náboženstvo. A páči sa ti tu, čo tu robíte? No, páči sa mi tu. Obyčajno hľadíme kreslené filmy a potom sa nás učiteľka spýtuje, že či sme si niečo aspoň zapamätali. Cez veľkonočné prázdniny ja aj moja rodina budeme farbiť vajíčka, ozdobovať, pripravovať košíky na Veľkú noc. Ja náboženstvo volím, pretože sa tak učím o Bohu aj tak. Vidím, že si donesol iba peračník. Čo robíte na tých hodinách? Nepotrebuješ nejaký zošit alebo... Niekedy máme zošit, ktorý stojí v skrini a aj tak niekedy farbíme niečo a hľadíme filmy. Ja cez veľkonočné prázdniny budem farbiť vajíčka. Rozhodla som sa, lebo sa mi veľmi páči za to, že sa učíme o Bohu. A ktorý si ročník? Druhý. A čo tu na tejto hodine väčšinou robíte? Ako to prebieha? Väčšinou sa učíme o Bohu, aj kreslíme, aj rozprávame o Bohu. Dobre, čo budeš robiť cez veľkonočné prázdniny? Potom s bratom budem farbiť vajíčka aj tak.
A tento predmet sa aj známkuje? Dostávate známky? Papa Ňučeka nám dáva aj plusy, aj minusy, ale ešte nie známky. A už si dostala niekedy minus? Nie. A plus? Áno. Chodím štvrtý ročník a od prvého ročníka chodím na náboženstvo. A rozhodol si sa sám, alebo či niekto poradil, rodičia, starí rodičia? Sám som si rozhodol. A prečo? Pretože z prvého ročníka som chcel vidieť, ako je to učiť o Bohu. Aj sa mi páčilo, aj doteraz chodím. A ty si už trošku starší. Aký je tvoj pohľad na to, čo tu robíte, čo sa učíte, ako prebieha tá hodina? Je to zaujímavé? Hľadíme niekedy filmy, niekedy kreslíme, píšeme, farbíme, niekedy aj niečo čítame, ale málo kedy. Viacerí mi hovorili, že tu hľadíte filmy. A o čom sú tie filmy? To sú nejaké rozprávky, alebo s akou tematikou sú tie filmy? Tie filmy sú o Bohovi. Napríklad teraz posledný film sme hľadeli 10 Božích prikázaní. Na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sú vytvorené skupiny podľa ročníkov. Na prvom stupni sú spojení žiaci od 1. do 4. ročníka v jednej triede a je ich spolu okolo 20. Na starosti ich má pani učiteľka Anna Kišová, ktorá k nám do Staropazovskej základnej školy dochádza. Pochádzam z Kovačice, z Banátu a venujem sa, učím náboženstvo a slovenčinu na náboženstvo na 7 školách po Vojvodine, po Srieme, hlavne a po Báčke, v 4 mestách a dedinách. A na 2 školách učím aj slovenčinu od tohto školského roka. Inak som profesorka slovenského jazyka a literatúry. A nie je vám ťažko takto stále cestovať z mesta do mesta? To musíte mať aj nejaký plán napísaný, kedy, kde máte ísť? No tak kedy ako. Kedy ako, niekedy je to dosť náročné, už som si nejak aj zvykla. Ako dlho pracujete tu v základnej škole v Starej Pazove? Tak teraz 1. marca bolo presne 8 rokov, ako som začala pracovať, čiže v 2011 roku, 1. marca. A vysvetlite nám organizačne, ako to tu máte riešené, lebo viem, že nejak spájate ročníky. No tak v tomto školskom roku je to tak, že na prvom stupni máme všetky 4 ročníky akože spojené do jednej skupiny, teda od aj 1., 2., 3., 4. ročník. Takže musím priznať, že je to dosť náročné, čo sa týka organizácie. Musím vynaložiť dodatočné úsilie, aby sme proste dosiahli tie stanovené nejaké ciele, výsledky. A v druhom stupni máme tiež spojený 5. a 7. ročník a 6. a 8. ročník. Je taká jar pred Veľkou nocou. Aké témy teraz preberáte? Samozrejme máme plán a program pre každý ročník. A teraz už začíname pomaly s veľkonočnou tematikou. Teda tie posledné chvíle života Pána Ježiša, posledný príchod do Jeruzalema, posledná večera s učeníkmi, potom zajatie, ukrižovanie a vzkriesenie. Teraz sa tým zaoberáme. A majú žiaci záujem počúvať to, ako sa správajú na hodinách, ako reagujú na vaše výklady? No, tak samozrejme, že je veľa žiakov, ktorí majú záujem. Ako čo ste mohli vidieť, ako náhle zazvonilo, už niektorí prichádzajú. Vlastne mám takých žiakov, ktorí súťažia, kto skôr príde na hodinu, že hovoria, že im je náboženstvo obľúbený predmet. Takže naozaj som rada, že môžem s nimi pracovať. A ešte na záver by ste nám mohli povedať, toto je voliteľný predmet. Môžu si žiaci vybrať buď občiansku náuku alebo náboženstvo. Prečo je dobré, aby rodičia pomohli dieťaťu vybrať práve náboženstvo? No myslím si, že je veľmi dôležité v živote každého človeka, aby žil s tým vedomím, že existuje Boh, aby si bol vedomý toho, aby počítal s Pánom Bohom, so svojím stvoriteľom v svojom živote. A myslím, že je to veľmi dôležité, aby sa to stávalo už v tom akože detstve, čiže aby aj rodičia svoje deti viedli k tomu.
A že je dôležité, aby sme každý deň hľadali Božiu voľu v našom živote, aby sme vlastne poznali ten Boží plán, ktorý je vlastne ten najlepší, lebo Boh nám chce dať budúcnosť plnú nádeje, znamená, On má tie najlepšie plány pre nás a najlepšie rady pre náš život. Hodinu náboženstva majú žiaci raz týždenne, učebnice aj pracovné zošity ostávajú väčšinou v škole, takže nezaťažia školské tašky a predmet sa neklasifikuje. Možno preto je táto hodina medzi žiakmi obľúbená a možno aj preto, lebo ako sme sa presvedčili, na hodine vládne príjemná, aktívna spolupráca s pani učiteľkou. Ak vám, vážení diváci, tieto minútky ubehli veľmi rýchlo, tak to nás veľmi teší. Znamená, že sa vám páčilo všetko, čo sme na dnes pre vás prichystali. Záverom vám ešte poviem, že v tento víkend v pivnici teda sa končí festival Džida, na ktorom vystúpili aj staropazovskí divadelníci a tí sa zase chystajú na festival do Čadce, teda na Slovensko. V Slovenskom spolku sa naplno pracuje, lebo sa pripravuje aj veľkonočný večierok a už na budúci týždeň, čiže v budúcom vysielaní, budeme hovoriť práve o tom, čo môžeme očakávať v rámci veľkonočného večierka. Dovtedy vám odporúčam, aby ste kvetnú nedeľu využili pekne, teda aby ste uvítali paničky a aby ste si možno prišli aj pozrieť, aby ste sa prišli pozrieť na tú konferenciu venovanú práve paničkám, a konferencia teda bude v sobotu a v nedeľu prebiehať práve v Starej Pazove. Teda aj toto bude sledovať Radiotelevízia Stará Pazova, aby vás aj o tejto udalosti informovala, a budeme sa tešiť už na nové stretnutie na budúci týždeň. Želám vám všetko dobré, nezabúdajte pozerať ani naše vysielanie a v repríznych termínoch tiež si môžete pozrieť aj prostredníctvom internetu na YouTube kanáli. Všetko dobré a dovidenia.